Pôjdeme veľmi pomaly a nikto nesmie rozprávať. Teraz ste vtáky, dobre? Chvíľu úplne, že budeme v tichosti, ale pôjdeme veľmi pomaly. Máme pred sebou takúto trasu a popri tom chodníčku na pravej a na ľavej strane. Vždy sa pozrite aj na pravo, aj na ľavo. Dobre? Môžeme vás chytiť? OK. Tak a ideme. Nie, ráta sa viete čo? Čo sa ráta? Cukríky. OK. A žltom nede? Tak sa pozerajte, že doprava, doľava a počítaš. Tiško. Nemáte ho brať. Iba sa pozeráte. Peťo, dieťa sa v tebe zobudilo. Chcel som rovno zjesť, no. Začínam šípiť nejakú kulehu. Som fakt hľadal nejakých mravcov. Ja tiež, no. Nemám zóne. Kupci. Na obe strany. Obe? No. OK, zatvoríme kruh. Dobre. Hej. No dobre, koľko ich bolo? Môžeme sa pustiť? 11 hnedých, 10 ja som narátal. Dobre, hnedých, 11, 10. Koľko? 5 hnedých iba? To si nejak málo. Budete štieli? Štieli vtáčika. No, ostatní? 11 teda najviac? Ja som ich 10 narátal. 10, takže 11 najviac, áno? Nikto nemá viac? Čo nevidel aj nejak viacej, čo mal. Nikto. Koľko bolo žltých? Iba 2. 3. Viacej, aspoň 6 som videl. Ja som našiel 3. A my sme hladné vtáčiky. Ja videl strašne veľa tých Hnedých, áno. Ale si mala počítať žlté. Ale žltých spočítala len 2. No, A ja 3. Ja 3. 3? Boli dobre ukryté. ale ja mám Chcete ísť ešte raz? už 0,75 dioptrie, takže... Že je to ťažšie. Čo vám to pripomenulo? Čo ste sa cítili? Ako kedy? V akej situácii? Aj mne. Ešte niekto nejakú inú asociáciu? Ako prechádzku. No, ako keď reálne hľadaš fakt chrobačikov. A Ja som mravcov sa v tiež slobodne prírode. cítila, lebo človek sa musel takto otáčať a takto držal tie ruky, takže to bolo také zafixované príliš pre mňa. Preto je to s tými rukami pre decká, aby nemali tendenciu ako túto pán hneď zbierať a dávať do vrecka. Ja by som nedal lano, ja by som nedal lano a nech sa všetci podržia a chytia lana. No áno. A všetci majú rovnaké tempo. Ja sa cítila ako také zvieratko, ktoré hľadá potravу. Čiže pomaly si sa rozhľadala. Pomalu, ako normálne pozerala a bola zúfala, že vidím len tie hnedy, ktoré pre mňa nie sú chutné, a žltých len pár. A teraz sa ideme o ne pobiť, čo? A teraz ideme nakresliť malú. Oveľa viac ich bolo. Viac bolo žltých? Žltých bolo 5. Žltých a hnedých bolo až 17, keď sme ich teda dávali ráno, ale ja neviem, že či ten pes niečo nezobral a podobne, hej. Takže teraz vám práve preto dávam čas, aby ste pomaly išli a každý si zobral jeden cukrík. Dobre? A potom sa vrátime sem. Touto cestičkou. Ale jednotky berú len hneď. Nie, môžete si zobrať, aký nájdete, hej? Každý jeden a vráte sa sem. Vyjde, lebo ich bolo 17. Už dieťa boli cukríky zbrali. Každý má jeden, nie? Ty už máš 3, vidíš? Ja mám jeden. Ale tým pádom máme 3. Tuto? No, lebo sú žlté. Je vybraný, nie? Ďakujem, ja potrebujem. Ale ďakujem. Nie, ja len to videl ešte jeden. Jaj? Ale ďakujem, mám svoj. Ukážte cukríky. Hanilka. Ty si mala hľadať ktoré? Hnedé? Žlté. Nie všetko, čo sa blíšti, je zlato. Nie všetko, čo sa blížšie je zlato, okej, sú otrávne. Cukríky sú nezdravé.
Tak, no čo, prečo? Prečo nezdravé? Pretože keď sa to zvieratko tvári takouto žiarivou farbou, tak nechce, aby ho niekto zjedol. Biológi tak, ale existujú aj také, ktoré majú lákavú farbu a dajú sa zjesť, hej? Dajú sa zjesť a to je napríklad, ten kameň, to by mohla byť osa a tam je, že pestré, musím si to, mám to tu napísané, hneď vám poviem, čiže osa sa nedá zjesť. Salamandra tiež je do tej, ale my sme pre vtáčika a volá sa to pestrica. Vyzerá ako osa, ale teda klame a môžeme ju zjesť, hej? Čiže toto je tá pestrica, ktorú môžeš zjesť a toto je tá osa, ktorá by ti ublížila, vtáčik, hej? OK, prosím vás, podelte sa. Tí, ktorí majú kamene, dajte si... Ja si idem ešte nájsť, keď sú tam ešte 4. Ja už 4 mám, to chce ešte si pokaziť zuby. Tak, tlačí. Môžeme ísť za nimi a tam ešte. Dáme im čas, lebo potrebujú. S tátom hradeného zubára. Pôjdeme tam ku stromu. Súkromného? Ešte, poriadko. To je mal. Máme chrusty. Chrusty. OK. Hra by nemala zmysel bez tej reflexie, že čo a prečo sme to robili a čo sme si uvedomili. Uvedomili sme si niečo? Bolo to na niečo? Môžete si dať aj chrobačika. No, ponuka je široká. No? A asi aj to, že keď sme v prírode, každý sa pozeráme inak, s rôznym detailom a s rôznou pozornosť, že venujeme. Ale s tým vysvetlení, že vlastne ako rozmýšľajú, ako v rámci tých, veľmi jednoducho v rámci kariet, že ako to tam funguje. Som žiarivý, som nebezpečný. Forma dosť často znamená, že je to jedovaté, ako nevhodné. Ako tebo je vidno, tak? Áno. Čo ešte ste si uvedomili? Keď sa zameriavam na oči, že niečo hľadám, tak hľadám. A vypnem ostatné zmysly. Až taký poriadny štebot vtákov som si uvedomil pri tom štebote vtákov, že aj iná príroda, to je nielen tá tráva a tie cukríky. Možno prvé bolo to, že uvedomiť si, že nehľadáme tie chrobáky, ale že sú tam cukríky. Hej, ten taký moment prekvapenia, že aha, ale počkaj, tu je nejaký cukrík a teraz mám sa na ňo zamerať, nemám sa na ňo zamerať, je hnedý, čiže ide o to, že nejako odpútať tomu detskú pozornosť a troška ho namotivovať iným smerom, aby hľadal fakt cez nejakú tú, ako to povedať, nie inotaj, ale súvislosť, áno, cez nejakú súvislosť hľadať podstatu toho, čoho chceme my zapojiť do jakej hry. Táto hra by mohla pokračovať tak, že by ste poslali deti hľadať chrobáky, presne tak, ako si tu všimol, hej, že teda chrobáčik a zmapovať, že aké sme videli, aké boli tie chrobáky, hej, a pokúsiť sa ich možno identifikovať, alebo podľa toho, že aké veľké by boli. Čo by ste urobili inak? Ja mám hneď prvú. Počúvam. Neroztrusil by som kusy plastu po lúke, lebo sme nenašli všetky. Ja by som tiež nedala cukríky deťom. Ďakujem. Cukor je škodlivý pre tie deti, takže tam máme hyperaktivity a teda, takže cukríky nie. Можно и цукрики. Пастила. Ale je to pravda. Пастила с овоці цукрики. Ще плюс, ako ty sa cítiš, ako môže byť bolo trošku pocítiť, že ste vták. Ako normálne idete, ako vtáček. A hľadajte potravu. Že trošku takým, môže byť taký akcent, taký ako trošku taký fokus. Že teda na chodidle, alebo ako pohybovať sa ako vták? Možno skôr to láno, ktorého sa drží a tým pádom ťa to netočí, hej, lebo ja som tiež prekrútila ruku, lebo mi to bolo, vieš? Stále jednou rukou si tiením jednu stranu. Áno. Čiže lána sa držíš. Môžeš sa prechytávať. Ak to má byť kontaktné. Keď sa chceš prechytiť, sa prechytíš. Tak to vylepšíme. A ja som celkovo čakala, že keď pôjdeme ako vtáčiky, že možno keď sme sa držali, že budeme musieť niečo takým štýlom máchať rukami. A to by s tým lánom išlo. Sa držíš na jednej strane. Tak to vylepším, veľmi pekne vám ďakujem. A viete, aké sú hnedé cukríky v papierových obaloch? Nejaký tip? Belo. Určite, ale v obchodoch tie také medové, tie by mali byť papierové. Aby to bolo čo najekologickejšie. Alebo to môže byť ovocie sušené, ktoré je zabalené v papieri, na ktorom môže byť nakreslený kľúč. Ďakujem za tipy. Aby to bolo ťažšie, tak to môže byť
sušené ovocie rozsypané len tak. Может быть, орехи, может быть, орешки. Rôzne oрешky. Tá učiteľka nevie, čiže podľa mňa sušené ovocie. Čiže máš brusnice, ale nesírené, hej. A nesírené. Ako určite áno, lebo koľko detí naozaj, že nie je, alebo by nemalo jesť to sladké, to proste je. Áno. Tak ďakujem za vaše odporúčania. Ideme na to brať ohľad aj ďalej. Prvý raz sme to skúšali teraz s vami. A ešte sa to dá rozšíriť tak, že si určujú deti, že aký vtáčik by to mohol byť. Hej? Aký si vtáčik. Povedz, aký si vtáčik. Hej? A musia potom zistiť, že aký by si chcel byť vtáčik, čo by si žral, ktorý je chrobáky, ktorý nie. A dá sa to teda robiť na rôznej úrovni. Ďakujem vám. Ja by som im dal možno ešte takú pamäťovú hru, že nie len orientovať sa na jednu farbu, ale rozsypal by som im tam aspoň 3-4 farby. Koľko je ktorých? Koľko je ktorých, presne tak. Hej? Že to je úplne že najťažšie, čo by bolo, že veková kategória, tá najstaršia, by si musela ešte aj farby pamätať a počítať, že aha, tretí žltý, prvý biely a tak ďalej, hej? Teraz sme to mali rozdelené do skupín a tie si počítali. Pozerám na hodinky, veľmi pekne vám ďakujem, musíme sa presunúť naspäť do školy, dobre?